Čaute, práve sme v strede nášho turné. Zatiaľ všetko je podľa plánu, tak sa tešíme, že to vychádza do Deze Nitra. A chcem sa vás srdečne pozvať aj do ďalších miest. Ďalej nasleduje Prievidza, v sobotu je Košice a končíme to celé v nedeľu. Takže určite sa vidíme tam. Čau.